Takže ľudia, máme tu ďalšiu časť, kde hráme biliard. Tak tomu tu posielam tieto loptičky. Není. Tu nebola po tomto kole. Tu není. Dobre, takže mu ideme hodiť trojuholník. Trojuholníček. A tým, kto nevidel prvú časť, to vyhral, tak sa nepovedal. Ja som vyhral, ja. Férovo. 100% férovo, hej. Na rozohrievačku som vyhral opäť ja, lebo tento tu trafil čiernu a mal jednu poslednú, ktorú musel trafiť a potom čiernu. A potom som prehral ja, potom vyhral on, lebo my sme len začali. Ja som trafil túto červenú, sa mi zdá, že tam, a čiernu rovno tu. A začínaš. Ja začínam. Tak ja som vtedy. Takže čaute, zase som tu ja, áno. No. Tak, ale zaujímavé, že ono to stojí celé. Nehovorte mi, že on dal túto, nedobre. Nie. Áno, škoda. A má zlú bielu, lebo to je v tejto hromádke. Takže ho musí zničiť. Ale moju skoro hej. Moja ma nezaujíma. Moja ma teraz nezaujíma. A zase sa mám točiť. Tak idem trochu ďalej, blížime sa. No problém. 5 minút. Čo? To je jedno. Yes. Ja počkej, si som dala aj Hej. Tak, začiatok mám dobrý. Ja si tu hopám. Tak to pekne natočíme, Majka. Ako nedá. Vede? On si tu ukladňuje a potom len všetko toto tak nahrnie tam. Jak v minulej časti. Prepáčte, to bola moja chyba. Spadla biela. Biela. To nikto nevie. To nás nezajíma. Pozrite, on netrafí. No jasné. On zle trafil a spadla mi. Vidíte to? A on sa v minulom diele prežíval, že je Nie. lepšie ako ja. Áno. Počkaj, to nemôžem. A to nebola moja. Počkej, ideš to? Ideš tu? Lebo keď je, tak ja vám to pekne tam tak dám. Dal ju. Dal. Daj, počkej, ty si ho tam. Trafil. Mne sa nedali dneska. A keby ste videli, aké reálne, aké bomby som si ja minulo išiel, tak to bolo neskutočné. A skoro mu tam spadla ešte jedna. Začína zabíja. Dík. To nevadí, ale ja som to nepovedal. Vidíte, to je Majko. Dal? Nám to hraje jukebox. Dobre, zelená mu tam spadla. Tak. Hej, to je tiež pravda. No, nechceš trafiť tú čiernu, pozri, jak sa tu blízka. Pozri, ona už len čaká, pokiaľ tam spadne. Skoro, kámo. A ja mu to hovorím celú dobu, že čaká, pokiaľ spadne. Tam je to byla. Ja sa tu nechcem točiť dookola. More. Pau. Daj po moju. Tam to pekne ide k Maťkovi.
vyhral v podstate. Bo Ford je tam. Máš tak pekne na sedmičku. Ale ty ješ na tu. A tu 13 ideš. Než buchneš do svetiel. To je jedno. No, dobre. Počkej. Ja sa tu hľadám, že To sú jeho dve. Nej. No tak ja som trafil v obeti. Yes. Čačky. Tutaj, tu ne? No vidíš. Len by si to netrafil. Yes, sir. Trochu ináč. Počkej, ja idem tu. Neviem ani čo chceš trafiť. Treba si pekne bielu. A nič. A už len jedna mi chyba. A tu je jedna. Nie, dve. Tu mám jednu, 15-ku. Tu mám 12-ku, a ja mu treba 4-ku, 3-ku, 1-ku. A mohol by trafiť aj túto čiernu. Ale takže by prehral ako. Ide, trafil ju. Ja to predvídam normálne. Tuto poskočila pekne. Chápete to? Ja to nechápem nikde. Točky robíme. Točky, mačky, bočky, ličky. Digi. Hop. Ja, ty trafa. Dobre, obidve. Dobre. Trafil si moju fialovú. Prečo ani išli za sebou. Keď dve malé deti. A to išla za ňou. Čo sa tu deje? Yes, ďakujem. Díky. Tam mám presne tak túto. Trafím. Možno. Oj. Skoro mi svojho Maťko mobil. Nedá. Do bíka. Aj toto dá. Už len toto tu má peknú osmičku. Daj. Tak a teraz ju budeme trafať. No, ja ju budem trafať. Jemu treba 3. Dík, pozri. Dík na ňo. Dobrá. Dík, díky za barikádu. Takú peknú barekitku som mu dal. Jezu, moja žlta mi spadla. Ja mu pomáham ľudia, chápete? Ja mu pomáham. Kvôli tomu, že vyhrávam. Lebo už ma to nebaví ako. Sláhni na ten stol. V podstate ako je to tvrdé, tak si môžeš ľahnúť. Opa. Počkej. Môžeš. Mohol ju trafiť. Tak, ľudia. Teraz tam to trvalo 8 minút inak. A vtedy 17. Vidíte? Rýchlo hra. Veľmi dobrý som. Teraz si pár ideme. Hej. Takže ďalší diel.